Ahoj kamarádi, zálesáci, zdravím vás z prírody, z našich lesov. Dneska je sobota, vybrali sme sa z Engineu po dňoch, kedy byli horúčaví, aj v noci bylo dosť teplo, tak sme sa rozhodli, že teraz keď sa schladilo, že sa vypravíme do lesa, ideme na ťažko, to znamená, že chceme v lese prespať, nájsť si nejaké místo vhodné, možno nejakú lúčku, kde bude vidieť aj nejaké pozorovanie hviezd, alebo proste niekde a v lese niekde, kde bude nejaká rovná plocha, kde si postavíme stán a ostaneme tam na noc kempovať. Takže, ak som spomínal, horúčaví polavili, dneska je celkom príjemne, do poludňa bylo niečo po 20 stupňov, ešte keď sme vychádzali z domu, takisto bylo chladno, takže som si dával aj tričko s dlhým rukávem, len sme vyšli do lesa, pomaly je krásna modrá obloha a slníčko začalo celkem pripekať, ale či už sme pod stromami, akože v tieni lesa, takže je tu fajn. Ľahko si môžem odepnúť aj to nohavice na kraťase, takže keby bylo moc teplo. V noci by malo byť nejakých 12 stupňov, cez deň tých 22. Takže uvidíme, nájdeme si nejaké to místo, keď sa bude dať spraviť nejaký oheň, spravíme si nejaký malý ohník, nenápadný, aby nás nikto nevidel, takže tak by sme chceli dneska aj a zajtra stráviť deň v prírode, v lese, tam, kde to máme rádi, kde si najlepší odpočíneme a zrelaxujeme sa. Tady sme zrovna narazili na spadnuté staré breze, takže sme si zebrali nejakú kúru na zapálení ohňa a budeme si to užívať proste. Takže my pokračujeme dál. Zatím čauko. A tu by sme si mohli postaviť stán, tábory sa tu vypadá celkom zaujímavo.
Enginko, ty už máš svoje, ty tam máš svoje. Jednička. Tuňákový šalát na americký spôsob. Super. To je moja dnešná večera. Ovocný čaj z Jamaica Café. Na ohník je nachystané. Lampáš nachystaný tiež. Stán postavený. Enginka už tam je ve stane. Ona už tam je. Lebo ona tady chodila od ničoho k ničemu a už sa chcela tam ísť vyvaliť. Ako už je tam. Pomaly bude 7 hodín. Enginka tá je už unavená, tá už je ve stane. Tá už zavalila. A ja sa pôjdem trochu podívať po lese. Nohy mám nachystané. Takže zapálim potom. Chvíľu posedím pri ohníku a potom už tiež pôjdem za Enginu spať. Prejít po lese. Engine nakonec nevydržala ve stane, videla, že odchádza, no tak musela ísť se mnou, prejít sa po lese. A išli sme daleko. No biež. Musím ťa zazipsovať ten engine, lebo nám tam nalétá hmyz. Tam poslúžkaj pekne.
Tak sa pomaly zvečeríva. Asi tady sedím pri ohníčku. Premýšľam, aká je to romantika. Takto byť v lese. Vtáci ešte popiskujú, pospievujú, ešte úplne to nezmlklo. A ešte však je aj dosť svetlo. Nejakých 8 hodín je. Engina tá už spí ve stane. No asi tady tak sedím. Vegetím pri ohni. Tak za chvíľu už sa aj zetmí. Bude 9 hodín. Vtáci ešte spívajú, slaví červienka alebo drost. Nebo je také moc oblečné, pršať by nemielo. Oheň už pomaly dohoríva, už tam moc ani nebudem prikládať. Spať sa mi síce ešte nechce, ale nemám si tady ani s kým pokecať, takže za chvíľu pôjdu do stanu a ja som aj celkom unavený. Pred chvíľou tady okolo mňa 6-7 metrov prebiehla kuna. Vôbec si ma nevšímla. Ani oheň nezacietila. Ani stanu si nevšímla, ani že tady horí kahan. Premašírovala si okolo. Buď to byla kuna, alebo tchor. Tak my už sa chystáme na nocleh. Pri nás svíti žárovka. Engine to tady nachystám na boku. Deku. Do ktorej potom ešte zabalím. Že Engineko. Áno. Dobre. Dobré ráno. Tichučko, Engineko. Ale na ty si sa tady spinka v paničke. Moje lásko.
Ahoj, zdravím vás ešte raz, kamarádi zálesáci. Dobré ráno vám prajem. Je 6:30 preč. My sme sa v Zenčinku zobudili. Krásne ráno, sluníčko začína už vychádzať, tam presvíta cez ten les, cez tí stromy. Spravíme si raňajky a budeme sa tešiť z krásneho rána nedeľného. Ešte je celkom sviežo ráno. No poď, pôjdeš papať. Hodné. Spravím si první zelený čaj, vynikajúci. Ježiš, to tak krásne voní. Zelený čaj, svieže jablko, alebo co to je? Velice dobrý. To je z výrobne Jamaj Cafe, kde si robia vlastnoručne čaje, míšajú všetky. Pražá kávy. Jamaj Cafe, Uherský Brod. No ty co, Anžinko, však usmiela aj ragu, aj pašteku, co by sa ešte chcela? To bych je nesel jeden batuch zežrať len pro tebe len. Opico. No takto vypadá les z rána. Keď sa slníčko predíra medzi stromama. Pacák sem dal hen tam vyvietrať. Anžina tá už zblajzla aj pašteku, aj ragu. Fúr mám málo. Na raňajky si spravím takúto vegánsku nátierku. Dehydratovanú. Tá sa rozrobí len z vodu. Zamíša sa to dobre. A môžem mastiť chlebíky toastové. Má to príchuť živánska. Takže to, ešte som to neskúšal, uvidíme, aké to bude. A tam poviem, či sa to oplatí kupovať, alebo ne. Mám ešte aj druhú variantu, tady ovesné vločky, takisto iba zarobiť z vodu. Takže raňajky. Raňajky budú mieť za chvíľečku hotové. Mám tam ešte k tomuto aj reďkovky, papriku. Takže si dáme. To je tak lahodný čaj.
Fantázia. Každý deň musím začínať deň pitím zeleného čaju. A tým ja vždycky naštartuje. Má sa to rozrobiť v nejakej vhodnej nádobie, no nádoby budú ešte potrebovať na kávu, tak skúsim to rozrobiť tady v sáčku. Pridáme tam do toho vody deci aj kúštek. Uvidíme, keď to bude málo, ešte prilejeme. Taká pomazánka je z toho. Výborné, výborné. Výborná natierka. Nie je tam tá chuť tej živanskej, ale aj toho hrachu. Toho hrachového proteínu. Ale super. Dobre, to sa fakt oplatí. To sa oplatí. Tak sme sa byli z Angie prejít po lese. Podľa mapy, ak som hľadal nejaké místo, kde by sme mohli nocovať, tak tady niekde mala byť taká lúka. Taká malá lúčka, nepatrná, obkolesená lesem. Tak išli sme sa podívať, našli sme to tam, no asi by sa tam stanovať nedalo, pretože je to tam dosť z kopca. Je to ze svahu a je to tam aj dosť zarosnuté. A samozrejme, keď tu bude malá lúčka, jak pietník, jak dlaň, musí tam byť polovnícky posed. Takže samozrejme, polovnícky posed tam je. Takže dobre, že sme tam nešli. Včera, keď sme sa išli ešte večer prejsť, tak už som na tej strane videl nejakú jak modrú plachtu alebo niečo natahnuté, tak som si rekel, to tam bude určite niekde buď drevo s tým zakryté, alebo seno. No a bylo toto seno. Takže sme sa vrátili spátky, spravím si ešte kávu. Zbalíme stan, zbalíme všetky veci a budeme pokračovať smerom k domovu. Nejaké 2 hodinky pešky, ešte nám to bude trvať
než sa dostaneme dom, takže idem si spraviť tú kávu. Kávičku mám nachystanú. Dneska to bude Nikaragua. Nádherne voní. Nemám vhodnou nádobu zrovna ze sebou, nejaký plechový hrnek na kávu. Mám iba tento díl z tejto várnej sady. Je to široké, dá sa tam zavadiť z tej kávy iba jedno úško. Musím to držiť tak trošku naklopené, aby sa mi to neprekotilo do toho aj s tým socem. Stop recording. Tak kamarádi zálesáci, tábor už je zbalený, všetko to už máme naložené v batohu. Že som si to tady musel všetko prejsť, či som niekde niečo nenechal, nezabudol, alebo niečo, že sme tu nejaký odpad nenechali. Všetko je to v porádku. Či sa podívam tam, kde sa mi ohnisko, či to je všetko dobre zahrabané, hlinu. A pôjdeme smerem k mestu, ktorý som mil to ohnisko. Skúsim to nechal vyhorať. Zasypal som to hlinou tady. Co tady byli títo popadané stromy s koreňem a hliny tu bylo dosť. Poď, Jančinko. Poď, ideme už domů. Tak ešte cestu dom nazbírame aj nejaké huby. Modráky. Trojičky. Jenži, pojď sem. Vylez odtud.
Tak kamarádi zálesáci, ja už sa s vami budem pro dnešek lúčiť. Vychádzame pomaly z lesa, než sa dostaneme do úseku mimo les. Tak tady už nic zaujímavého takého není, tak sa s vami pro dnešek lúčim. Kto vydržal kúkať video až do konca, tak vám všetkým ďakujem aj za každé lajky, zdieľanie, komentáre a samozrejme odbery. Lúči sa s vama Milan Outdoor Bushcraft. Čauko.